Sú tu ďalšie slová o JavaScripte v rámci série Programujeme s Yetim. Slová využívajúce stránku JavaScript Info a vizualizer na stránke Python Tutor. Pokračujeme vo funkciách. Budeme sa zaoberať lokálnymi premennými. Premenná, ktorá je deklarovaná, to znamená vytvorená pomocou kľúčového slova var, let, const, vo vnútri funkcie je viditeľná iba v rámci tej funkcie. Môžete si to predstaviť ako auto s poloprezitnými sklami. Vodič vidí von, ale chodci nevidia do tohto auta. Takže vytvoríme si funkciu ukáž správu. Táto funkcia bude obsahovať premennú správa. Tá premenná správa je deklarovaná vo vnútri funkcie, tak je to lokálna premenná, viditeľná iba v rámci tej funkcie. Je za tým nepresitným sklom z pohľadu chodcov, z pohľadu okolia. Ahoj, ja som vo vnútri. A dáme si tú správu aj zobraziť do konzoly. Funkciu musíme samozrejme zavolať. Volaním funkcie sa vytvorí nový kontext vykonávania, ktorý bude okrem iného obsahovať tie vlastné lokálne premenné. Pokúsime sa zobraziť tú premennú správa aj mimo tej funkcie, mimo toho auta, z pohľadu okolitých vodičov aut alebo chodcov. Tu máme globálny kontext vykonávania, v ktorom sa nachádza tá funkcia. Ukáž správu. Inak tu nie je deklarovaná žiadna premenná. Teraz ideme volať tú funkciu ukáž správu. Keď voláme funkciu, tak sa vytvorí nový kontext vykonávania. A v tomto kontexte vykonávania máme znázornenú lokálnu premennú, ktorej hodnota je nastavená na undefined, ale pretože tá premenná je deklarovaná pomocou let, táto premenná nie je dostupná. Je tzv. Dočasnej zóne smrti. Pokiaľ ju nedeklarujeme, tak nemôžeme s ňou pracovať. Keby sme chceli si zobraziť jej hodnotu ešte pred deklaráciou, aj keď nám to ukazuje, že je tá hodnota nedefinovaná, tak nám to vyhodí v prípade premennej deklarovanej pomocou kľúčového slova let chybu. Opäť si to vizualizujeme, takže máme ten globálny kontext, ideme volať funkciu ukáž správu, vytvorí sa kontext vykonávania pre danú funkciu. Tento kontext sa vytvára vždy pri každom volaní a vždy je to iný kontext. Aj keď obsahuje rovnaké lokálne premenné, vždy je to iný kontext vykonávania. Vždy je to iná lokálna premenná. Tu máme referenčnú chybu, správa nie je definovaná. Tým sa to líši od definície premennej z var. Keby sme premennú definovali z var, tak tu tá dočasná zóna smrti neexistuje. Premenná je dostupná v rámci celej funkcie a môžeme s ňou pracovať ešte skôr, ako sa vykonávanie toho programu dostane na ten riadok 3. Vidíme, že tá hodnota nedefinovaná sa do tej konzoly vytlačila. Teraz sa tam už uloží tá správna hodnota, text sa objaví v konzole a vidíme, že akonáhle sme ukončili vykonávanie tej funkcie, jej kontext zmizol. Teraz chceme zobraziť hodnotu tej premennej správa. Už z tej vizualizácie vidíme, že nikde tá premenná správa už nie je, pretože kontext vykonávania pre tú funkciu, kde tá správa bola, zmizol. Tá správa, tá premenná je schovaná za tým oknom. My sme teraz v globálnom priestore, tak sme ako vodiča iných aut a nevidíme, čo sa nachádza v tom aute. Ukáž správu. Opäť máme referenčnú chybu. Správa nie je definovaná. Zvonka do funkcie nevidíme. Vonkajšie premenné. Funkcia môže získať
prístup k vonkajšej premennej. To znamená, okolie nemôže získať prístup k premenným vo funkcii, ale funkcia áno. Pretože keď si zopakujeme tú predstavu, že funkcia je ako auto spolu presvitnými sklami, s temnými sklami, z auta vidíme von, vidíme vonkajšie premenné, ale z okolia, z globálneho priestoru, dajme tomu, ak je funkcia definovaná v globálnom priestore, tí nevidia do našej funkcie. Funkcia áno, okolie nie. Tvoríme si premennú užívateľské meno. Tá premenná je definovaná, deklarovaná v globálnom priestore. Dáme tam dano drevo. Ukážeme si správu a ideme si vytvoriť tú správu, ktorú dostaneme tak, že spojíme dokopy reťazec ahoj. Dáme tam aj medzeru, aby to nebolo na seba natlačené a pridáme to užívateľské meno. Takže sme v globálnom kontexte vykonávania. Tu sa nachádza funkcia ukáž správu a aj premenná užívateľské meno s hodnotou dano drevo. Ideme volať funkciu, vytvorí sa nový kontext vykonávania. Správa je zatiaľ nedefinovaná a potrebuje tá správa užívateľské meno. V tomto kontexte vykonávania sa to užívateľské meno nenachádza, ale nachádza sa v globálnom kontexte. A vidíme, že funkcia má naozaj prístup k premenným z vonkajšieho kontextu. Vidíme z toho auta von. A preto sa aj v konzole zobrazí správa ahoj, dano drevo. Funkcia sa ukončila, jej kontext zmizol. Funkcia má úplný prístup tej vonkajšej premenne. Môže ju teda aj modifikovať, zmeniť. Užívateľské meno necháme dano drevo a teraz ideme modifikovať tú premennú užívateľské meno. Všimnite si, som tu nepoužil žiadne kľúčové slovo. Var, let, const. To znamená, nevytváram novú premennú, ale zapisujem už do premennej, ku ktorej mám prístup. A ako funkcia mám prístup aj k vonkajšej premennej. Takže zmením to na Boba. Správu nechám takú istú. Tam si to zobraziť do konzoly. A ešte predtým, ako tú správu ukážem, tak si nechám vytlačiť do konzoly to užívateľské meno. A nechám si vytlačiť to užívateľské meno aj po volaní tej funkcie. Globálny kontext vykonávania, nachádza sa tu funkcia ukáž správu a aj globálna premenná užiteľské meno s hodnotou dano drevo. Tu premennú si vytlačíme do konzoly. Ideme volať funkciu ukáž správu, vytvorí sa kontext vykonávania pre danú funkciu. Aktuálne sme v ňom, to je znázornené tou bledomodrou farbou a vidíme, že tá funkcia má lokálnu premennú správu, ktorej hodnota je zatiaľ nedefinovaná. Ideme vykonať tento riadok. Ideme nastaviť hodnotu premennej užívateľské meno na Boba. Vidíme, že tá funkcia nemá vlastnú premennú, tak preto zmenila tú globálnu premennú, ku ktorej má prístup. Keďže má prístup tej globálnej premennej, takže správa, ktorú idem vyzlačiť do konzoly, bude ahoj Bob. Ukončili sme funkciu, jej kontext vykonávania zmizol. Ideme volať opäť funkciu, ktorá vytlačí hodnotu premenné užívateľské meno. Takže vytlačí túto hodnotu Boba. Takže funkcia má naozaj prístup k vonkajším premenným. Môže ich aj modifikovať. Vonkajšia premenná sa používa iba vtedy, keď nemáme lokálnu premennú rovnakého mena. Ako máme teda premennú rovnakého mena definovanú vo vnútri funkcii, tak táto premenná zatieni vonkajšiu premennú. Ak si premenné predstavujeme ako
krabice od topánok, na ktorých je napísané meno a vo vnútri je hodnota tej premennej, tak ak sedíme v aute, tak nás zaujímajú najskôr tie vlastné krabice a až potom, ak nenájdeme krabicu s danou menovkou, až potom sa začneme všímať krabice mimo nášho auta. Funkcia sa správa, ako keby sme boli za autom spolu presvitnými sklami a ako keby sme boli patrioti. Najskôr nakupujeme vlastné výrobky, až potom, keď to my nevyrábame, až tu sa zaujímame o vonkajší svet, o zahraničie. Pridáme to kľúčové slovo LED. Takže deklarujeme si vlastné užívateľské meno. JavaScript je interpretovaný jazyk, ale aj interpretovaný jazyk sa musí samozrejme kompilovať. A skôr ako začne JavaScript prechádzať po riadkoch toho programu, tak si počas tej kompilácie, počas fázy vytvorenia vytvorí funkcie a premenné, ku ktorým má dostup. Tak tu má v globálnom kontexte dostup k funkcii ukáž správu a má tú funkciu tu, aby vedel, čo má robiť. Má dostup aj ku globálnej premennej užiteľské meno, ktorá bola zatiaľ v tej dočasnej zóne smrti, tak sa nám to nezobrazovala. Ona už bola teraz deklarovaná a hodnota je dano drevo. Dano drevo v konzole a ideme volať funkciu. Nový kontext vykonávania a vidíme, že hoci sme ešte iba na riadku 4, už vieme, že aké tu máme premenné. JavaScript vždy najskôr zistí, s akými premennými bude mať dočinenia. Hoci obidve majú hodnotu undefined, tak túto premennú, ktorá je deklarovaná pomocou LED, by sme na riadku 3,5 ešte nemohli používať, ale správu áno, tá je deklarovaná pomocou var. Pri var tá dočasná zóna smrti neexistuje. Vidíme, že máme teraz dve premenné rovnakého mena, ale táto jedna žije iba vo vnútri funkcie ukáž správu. Je v našom aute. My sme patrioti, nakupujeme najskôr vlastné výrobky. Takže aj správa bude ahoj Bob a nie ahoj Dano Drevo. Čo je v aute, to sa počíta. Takže aj správa v konzole je ahoj Bob. Opúšťame funkciu, sme v globálnom kontexte vykonávania, no a tam je užiteľské meno Dano Drevo. Premenné deklarované mimo funkcie, v našom prípade to bola premenná užiteľské meno, sa volajú globálne. Musia byť mimo akejkoľvek funkcie, lebo v JavaScripte je možné aj to, že v rámci funkcie máme ďalšiu funkciu. Takže premenné úplne mimo hociakej funkcie, ako je táto premenná. Nenachádza sa v žiadnej funkcii. Globálne premenné sú viditeľné z každej funkcie, ak nie sú zatienené lokálnou premennou rovnakého mena. Funkcie sú patrioti. Zvyčajne funkcia deklaruje všetky premenné, ktoré sú potrebné na splnenie určitej úlohy a globálne premenné predstavujú premenné, ktoré sú potrebné pre celý projekt. Takže musia byť dostupné z každého miesta. V modernom kóde je tendencia mať čo najmenej alebo žiadne globálne premenné. To znamená, premenné väčšinou sídlia vo funkcii. Do tej funkcie môžeme odoslať data pomocou parametrov. Keď definujeme funkciu, tak tieto data sa volajú parametre a keď voláme funkciu, tak sa volajú argumenty. Ale často sa tieto pojmy zamieňajú. Opäť si vytvoríme funkciu ukáž správu. Dvomi parametrami funkciu definujeme, tak hovoríme o parametroch. Tie parametre to sú vlastne premenné, lokálne premenné pre danú funkciu. Nazvime si tie parametre od a text. Takže premenné môžeme deklarovať pomocou let, var, konštanty pomocou const, alebo tak, že ich umiestnime do tých zátvoriek a tu označujú parametre funkcie. Telo funkcie zobrazíme v konzole správu od konkatenácia dvojbodka medzera a pridáme tam ešte text. Ideme volať tú funkciu ukáž správu. No a teraz
zavoláme tú funkciu s dvomi argumentmi. Voláme funkciu, hovoríme o argumentoch, definujeme funkciu, hovoríme o parametroch. Tak prvým tým argumentom bude Anna a text bude ahoj. Opäť zavoláme tú istú funkciu. Od bude tá istá osoba a text bude, čo sa deje. V globálnom kontexte vykonávania máme funkciu ukáž správu. Nič iné tu nie je, žiadna iná premenná. Voláme funkciu, vytvorí sa nový kontext vykonávania a vidíme, že z tých parametrov nám vznikli lokálne premenné. Takže text v konzole bude Anna ahoj. Funkcia nič nevracia, takže hodnota je undefined. Funkcia sa ukončila, jej kontext vykonávania zmizol. Znova voláme tú istú funkciu, ale tento kontext vykonávania je úplne iný. Sú tu iné premenné, aj keď s rovnakým názvom, ale iné. Nemajú vôbec žiadny vzťah k tým predchádzajúcim premenným. Tento raz sú hodnotami tých premenných Anna a text, čo sa deje. V konzole sa objavil príslušný text, funkcia sa ukončila a kontext jej vykonávania zmizol. Tu máme ďalší príklad. Máme premennú from, vytvárame ju na riadku 8 a tú premennú odošleme do funkcie, ako je argument. Všimni si, že tá funkcia mení tú premennú from na tomto treťom riadku, ale zmena tej premennej nie je viditeľná vonku, to znamená v tejto premennej from, pretože funkcia dostala kopiu tej hodnoty. To platí pre všetky primitívne dátové typy. Ideme zmeniť hodnotu tej lokálnej premennej od. Pridáme na začiatok a na koniec hviezdičku. Takže hviezdička plus od plus hviezdička. Tu si tú premennú od vytvoríme, globálnu premennú od. A ideme tú funkciu zavolať. Nedáme tam priamo Annu, ale dáme tam od. Argument bude od. Hodnota tejto premennej sa nakopíruje a až tá sa vloží do od. Povolanie tej funkcie si dáme zobraziť do konzoly hodnotu tej premennej od. V globálnom kontexte vykonávania máme deklarovanú funkciu premennú od, ktorá už je aj inicializovaná na hodnotu Anna. Ideme teraz volať tú funkciu. Vytvorili sa nový kontext vykonávania a vidíme, že máme tu inú lokálnu premennú od a tieto dve hodnoty ani tieto dve premenné nemajú k sebe žiadny vzťah, sú navzájom nezávislé. Neukazuje nám šipka z od na túto Annu. Je to kopia. Kopia tej premennej. Kopia hodnoty tej premennej. Vidíme to aj tu. Zmenili sme hodnotu tej premennej od vo funkcii a hodnota tej premennej od v globálnom kontexte vykonávania sa nezmenila. Máme ten text aj v konzole. Funkcia je ukončená. Keď si teraz dáme vytlačiť hodnotu premennej od, tak jediné, k čomu má program dostup, je táto globálna premenná od. A preto je tu Anna. Defaultné hodnoty, ak definujeme funkciu, ktorá má parametre, a keď túto funkciu zavoláme bez argumentov, hodnotou toho parametra bude hodnota nedefinované. Napríklad, keby sme zavolali túto funkciu ukáž správu bez tohto druhého argumentu ahoj, a dali si to vizualizovať. V globálnom priestore máme teda tú funkciu a premennú od a ideme volať tú funkciu iba s jedným argumentom. V kontexte vykonávania funkcie ukáž správu je hodnotou premennej od Anna. Hodnota premennej text je nedefinovaná. Undefined, pretože sme tú funkciu volali iba s jedným argumentom. Meníme premennú od. Nič nevraciame,
aj text konzole je Anna a Undefined. Keď chceme použiť v takýchto prípadoch nejakú defaultnú hodnotu pre text, tú defaultnú hodnotu udávame za operátorom rovná sa. Dáme text, defaultná hodnota bude text nebol zadaný. Ideme volať tú funkciu iba s jedným argumentom od a vidíme, že hodnota tej lokálnej premennej text nie je tento raz undefined, ale text nebol zadaný. Meníme hodnotu premennej od a do konzoly sa teraz vytlačí text Anna, text nebol zadaný. Tento defaultný parameter pomocou tejto syntaxe je možný až vo verzii JavaScriptu ES6. V staršej verzii nebola podpora pre tieto defaultné parametre. Museli sme si nájsť alternatívnu cestu, ako obísť tento problém. Ako teraz vyriešime ten problém s tým, že nemáme zadanú hodnotu toho parametra? Budeme zisťovať, či hodnota tej premennej text sa nerovná nedefinovanej hodnote. Ak sa rovná, tak si vytvoríme ten defaultný text. Takže text rovná sa nebol zadaný text. Voláme funkciu iba s jedným argumentom. Text je zatiaľ nedefinovaný. Ideme vykonávať riadok 2, kde zistíme, že text je nedefinovaný a zmeníme hodnotu tej premennej. A už to funguje tak, ako sme chceli. Druhou možnosťou je použiť operátor OR. To je kratšia možnosť. Takže text sa bude rovnať textu, ak bol nejaký zadaný, alebo tejto hodnote nebol zadaný text. Pretože ten operátor OR funguje tak, že vracia prvú pravdivú hodnotu. Ak bude tam nejaký text, to sa vyhodnotí ako pravda. To sa hodnota vlastne tej premennej text nezmení. Ak ten text nebude žiadny, ak bude undefined, tak sa zobrazí tento text. Takže opäť voláme funkciu s jedným argumentom. Hodnota toho argumentu je teda undefined, ale hneď na riadku 2 dostaneme to, čo chceme, nebol zadaný text.